Bezpečnostné a záchranné zložky spoločnými silami zorganizovali aj tento rok veľkolepú oslavu Dňa detí pri vodnej ploche Koleno v Seredi. Pripravené boli ukážky výstroja a výzbroje, plavba na obojživelnom transportéri, strelba zo samopalu a množstvo ďalších atrakcií. Na záver si deti pochutnali na pravom vojenskom guláši. Medzinárodný deň detí na Kolene je vždy zárukou toho, že sa bude na čo pozerať. Bezpečnostné a záchranné zložky ponúkli aj v tomto roku deťom to najlepšie z najlepšieho. Mali možnosť vidieť hasičov, policajtov a vojakov priamo v akcii. Podujatie si prišlo vychutnať približne 1300 detí nielen zo Seredi, ale aj z okolitých miest a obcí. Seredský ženijný prápor predviedol vlastne ukladanie toho pontonového mosta na troch Tatrovkách a bolo to úžasné, fascinujúce. Deti sa vozia na obojživelníkoch. Je to nejaké špeciálne vozidlo, ktoré vie plávať vo vode, samozrejme chodí aj na súši, takže vidím, že zožalo veľký úspech, pretože je stále plné detí. Veľmi sa mi to tu páči a najviac sa mi páčil ten obojživelník. Mne sa tu najviac páčilo asi to tá strelba s tými samopalmi. Som rád, že sme si mohli priviesť iná, je to tu nádherné. Úplne super. Ste tu prvýkrát? Áno, áno. Odkiaľ ste prišli? Zo Sladkovičova. Veľký úspech zožali kinológovia, ktorí deťom predviedli viacero policajných zásahov so svojím psom, ale aj krásne majestátne kone, ktoré predstavila jazdná polícia z Bratislavy. Myslím si, že je to celkom fajn, že deťom sa to páči, takže pre deti je to taká novinka, doteraz sme takýto deň deti nemali. Tieto ukážky istým spôsobom simulujú činnosť jazdnej polície, ako napríklad vytlačanie davu, to, že zviera je nebojácne, nebojí sa ísť do ohňa, do dymu, odolávajú hluku, kriku, strelbe. Páčili sa mi tu koníky. Mňa najviac zaujalo tí psi, čo boli vzadu. Akčné a dynamické ukážky si pripravili aj hasiči. Deti mali možnosť vidieť, ako pracujú v zložitých situáciách v teréne. Vyslobodzovanie osôb z havarovaných vozidiel, ďalej lokalizácia, likvidáciu požiaru osobného motorového vozidla. Potom tu máme špeciálne terénne vozidlá, štvorkolku pre detičky, môže sa vyskúšať hasenie požiarov, proste je to zariadenie na rýchly zásah. Počasie vyšlo tak, čo viac si môžeme prijať a deti uvidia to, čo nie je možné len tak hocikedy vidieť. No a nás zaujímalo, ako sa podujatie páčilo deťom. Ďakujeme za všetky deti, že nám pripravili krásny deň. Zo Seredi pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.